Tajčania sú veľmi pobožný národ, o čom svedčia aj množstvo chrámov. Tento jeden z nich sa nachádza, dá sa povedať, v strede Bangkoku. Starý chrám, neviem koľko rokov má, môže to byť aj niekoľko storočí, ale no pár metrov ďalej novodobé mrakodrapy. To je vysoký panelák, to môže mať aj, neviem, 100 metrov, kde je určite veľa apartmánov. Hen tam je vyhliadková veža, tam sa pôjdeme pozrieť neskôr. Tamto je ďalší vysoký mrakodrap. Tu máme ďalší vysoký mrakodrap. A aj týmto je Bangkok naozaj zaujímavé miesto, že tu je naozaj na každom kroku čo pozerať. Majú to aj zaujímavé vymyslené, že ak sa chceš pomodliť, väčšinou by si mal prispieť nejaké peniaze. Ináč zrejme tvoje modlitby nebudú vyslyšané, alebo keď prispieš peniaze, modlitby budú mať zrejme väčšiu hodnotu. Tu sú nejaké veci, niečo sa s tým robí, asi sa tu zapalujú sviečky. Neviem presne, videl som, že niečo sa lepí na tieto sochy, ktoré to tam zostáva. A vyzerá to ako zlato. Odkiaľ to tí ľudia berú, som si zatiaľ nevšimol. A tu sú také zlaté tie papieriky prilepené tam. Vence, kvetiny, neviem čo je napísané. Tam ten chrám zrejme pokračuje. Skúsim sa tam ešte pozrieť, či je tam niečo zaujímavé alebo to isté. Ale fakt, keď sa na to pozriete, je to naozaj neobvyklé, toto chrámy a za nimi mrakodrápy. Tu dievčatá sa modlia už asi 10 minút, tu búchajú do tých zvoncov. Taktiež neviem, ako je to bráne, keď cudzinec, dostal som už pár čudných pohľadov, keď cudzinec tu beha s kamerou a kameruje to. Ale nikto mi zatiaľ nič nepovedal, pohľadov už bolo veľa, tak asi je to v poriadku. Thank you.
Namo te damang palayanto namato buddhana namato moti janamo vimuttana namo vimutti jahimanto. Máme tu ďalší plot a ďalšie tajomstvo, tak poďme sa pozrieť, čo sa opäť nachádza za týmto plotom. V kabínke nikto není, aj keď sa tu svieti a je okno otvorené. A vyzerá to ako na nejaký športový areál. Na druhej sú strane schody, ale neviem k čomu smerujú, ako k tomuto. Tade to mám ísť, no dobre teda. Tam už ide nejaká rikša. Európanky. Dobre, poďme sa pozrieť, čo tu máme. Nejaká tabula. Center Park. Ja by som mal byť pri jazere. Jazero je tu, takže som tu. Vyzerá na nejaké športové centrum. Je kolečko, ktoré koho sa dá bežať. Toto tu. Tu je parkovisko. Neviem čo je. A toto je zrejme to ihrisko tamto, čo sa hrá fotbal. Tak poďme sa pozrieť. No, taký malý rybník. Kolitnačka, pozri, tam je kolitnačka, ktorá teraz
A tu je ich viacej. Wow. Sleduje toho holuba henta, chodutnačka. Čo to robia? Hop, čo bolo? Človek si len tak ide a zasa nejaká halus, proste len tak korytnačky, ktoré tuto pozerajú na vás. A behajú, a slunce tu plávajú okolo nich. Pozri, tam chrbty sú vidieť. Dal by som ti, ale nemám. Ani neviem, čo by som ti mal dať. Tam je zase nejaký vták. Plameniak. Zrejme. Cíkoľko za tá korytnačka není hlúpa. Ja som mieril tú kameru na plameniaka. Ona sa pozerala tým smerom, kam mierim. Potom som namieril na ňu a pozerala na mňa. Čo sa tu deje? Prečo je tu tak veľa rýb za tou korytnačkou? A nie sú ani, neboja sa ani. Kdyby boli zvyknuté na krmenie ani henta. Možno je tam nejaký predátor a ten vytlačil túto na breh. Ťažko povedať. Čo som dosť prekvapený je, že tu je aj dosť typických černochov z tej krajiny, ktorá je pod Európou. Čiže z Afriky. Veľa Afričanov je tu. Na môj vkus, čo som vôbec nečakal. Bangkoku. Nejaký vysvietený pomník. To bude zrejme panovník na každom obrázku, na každom pamätníku, pri športovom ihrisku. A zatiaľ ho chválim, pretože zatiaľ sa mi naozaj v Thajsku páči a to som tu iba jeden deň. Není veľa vecí, ktoré by som vytkol. Tam vzadu je opäť vidieť nejaké vence. Neviem, či je nejaký sviatok, či to malo spojené to s nejakými Vianocami, alebo či je to štandard, že každý deň je proste tak veľa vencov všade. Dobre, ten hluk môžem vytknúť v Thajsku, ale s tým sa nedá nič urobiť s hlukom, keď kde je veľa ľudí a všetkého, proste tam je hluk. To je jediná vec. To je také tichšie miesto. Takže na relax ideálne. Čo je toto, nejaká turbína? Opäť raz zase nejaké neznáme miesta. Vyzerá to, že toto je nejaká budova fakulta architektúry. Tam je jeden pamník alebo pamätník, alebo čo to je. Tu je ďalší a zase tu sú zebry. Vence. To vyzerá ako snežienky. Ale nezdá sa mi, že by mali v Thajsku snežienky. Zlaté krčahy. Slony. Vyzerá to ako obchod. Prvýkrát, keď som to videl, som si to myslel, že je to obchod so soškami, ale ja neviem, čo to je. Takže len tak sú tu sošky, asi môžem zobrať, alebo naozaj nerozumiem. A toto je jediný dôvod, prečo si myslím, že to je nejaký pomník. Alebo podsta niekomu. Tá zlatá vežička. Ale tých zvierat, takéto sošky, ja neviem, by som si vedel predstaviť, že niekto predáva za 50 eur. Tak pozrite, koľko, keby tu mali zlodejov, koľko majetku tu majú, môžu krádnuť, koľko len chcú. Ale asi je to až natoľko posvetné, že sa to nekradne. Tam sú sošky malých slonov a nejakých vtákov.
Toto je zrejme ďalší dôkaz toho, že tu má niečo spoločné s nejakou vierou a úctou k niečomu. No a čo tu vlastne toto všetko je, vám povie táto cedula. A o tom, že to je nejaká univerzitná pôda, svedčia aj tieto tabule, ktoré sú tu priamo pred tým objektom, kde som teraz bol. A sú to tabule nejakých mladých ľudí, čo vyzerá na vysokoškolských študentov, ktorých si cenia. Zrejme nejakí naozaj úspešní študenti. Čo určite niečo dosiahli. A tu je ďalšia taká tabula. A všetci, aby som typoval, že majú tak po 23-24 rokov. Škoda, že to nedali do angličtiny, aby vedeli aj zahraniční ľudia, čo to znamená. U nás, kto je na Slovensku úspešný, ťažko vedieť, lebo školstvo je podľa mňa u nás robené tak, aby ľudia boli čo najviac vytretí, učia ich úplne nezmysly, neučia ich veci užitočné pre spoločnosť a ani si necenia tých ľudí, ani to nechcú nejak dávať do médií, propagovať alebo čo. Tu vidíte, že tu sa cení nejak úspech a intelekt a vzdelanie. Takže v niektorých veciach sme naozaj pozadu aj za Thajsko. Oni sú zase pozadu v tých autobusoch, no to môžem pochváliť za Slovensko, lebo tie autobusy, čo tu majú, sú katastrofálne, ale tak zase majú otvorené okna, respektíve nemajú žiadne okna. Niekto by mi mohol vysvetliť v komentároch, na čo slúži táto vec. Dve stoličky, čapica a smerujú sa priamo na cestu, priamo na túto rušnú cestu. Človek by povedal, že tu merajú rýchlosť občas, ale áno, môže to byť také niečo, že tu si dajú nejaký sledovač rýchlosti, tamto mierí, tu si sadnú, len sú dosť viditeľní, tak neviem, či to má nejaký účinok, že to nachytá tých, čo idú rýchlo, ale minimálne keď tu sedia, tak ich to obmedzí na rýchlosti, lebo keď ich uvidia, tak spomalia. Pozrite na tie monštrózne metrostavby, som zhruba 10 metrov nad zemou a napriek tomu nado mňou sú asi dve metrodráhy. Pozrite, ako to vyzerá. U nás je problém postaviť 5-poschodový panelák a tu stavajú metra do výšky 5 poschodí. Metra, ktoré nosí tisíce ľudí a ktoré sa pohybuje, čiže tá statika je tam. Aha, tu je jedna dráha metra, nad ňou je ďalšia, akurát tam ide to metro. To je proste niečo šialené pre mňa aspoň. A ešte to stáva cez celé mesto, kde je hustá premávka. Niečo neuveriteľné. A už aj chápem trochu, som čítal, že čo sú najväčšie atrakcie v Bangkoku a jedna z nich je vraj nejaký jazda nejakým vlakom, aha, tam je ďalšie. A už mi je jasné prečo, lebo máte obrovské výhľady. Tajčania si potrpia veľmi na vkus. Čo príkladom je toto. Toto nie je totiž obchod so svietidlami, ale toto je obchod s nejakou, ja neviem, koženou galantériou. Napriek tomu nemajú problém tu zapaliť
stovky svetel, aby upútali pozornosť a aby to vyzeralo celkom dobre. A predpokladám, že to nie je lacná značka. Vidíte, toto je tiež zrejme nejaká dekorácia, nie kniha na predaj. Jamie Oliver je tuším po stopách Gordona Ramseyho a otvára si vlastné reštaurácie. Ja by som sa chcel vyjadriť ku Gordonovi Ramseymu, u ktorom som pracoval v minulosti, keď som mal 20 rokov. Tak som pracoval z jeho reštaurácií, kde ešte v podstate začínal. Už síce tá reštaurácia bola michelinská, už má jednu hviezdičku. Dneska už je zrušená. Ale pamätám si, ako v tom čase tiež sa vyjadril na tomu Jamiemu Oliverovi a jeho nazval obyčajným kuchtíkom. Že takým nejakým malým kuchárikom, hej, oproti nemu. A Jamie Oliver, ako vidíte, tiež veľmi úspešne otvára si svoje reštaurácie. A tie reštaurácie a tá sláva prináša aj svoj úspech. Nedávno som pozeral, koľko má taký Gordon Ramsay majetok. A je to tak zhruba 80 miliónov dolárov, čo nie je málo. V štýlovejšej kaviarni, ako je táto vec, sa na to pozrite. Tu za oknom mám aniela so sviečkami na červených lúpeňoch. Tam je sneh, zasnežený stromček, Mikuláš, jeho pomocníci. Tu je čašnička s parohami. Tam horné poschodie, tam sa ešte pôjdem pozrieť, čo tam je. A hlavne tí sobovia. Sobovia nemajú chybu, ako celá dekorácia vôbec v tomto podniku. No, povedz, kde v Bratislave nájdem takýto vydekorovaný podnik? Kde robia ešte takéto dobroty? No a takto vyzerajú moje raňajky. Je to zelený green tea latte. Green tea latte a tu je nejaká quesadilla. Tak zľahka. Vianočné raňajky. Yeah.